Predstavovalo to všetky miestnosti Durzovho paláca. Na opačnej strane miestnosti vo vitrínke máte možnosť šľúci polzbroj kristníka alebo ťažkého jazdca na koni. Táto polzbroj pochádza z obdobia renesancie a vážila približne 22,5 kg. Taktiež je tam 1,5-ručný meč, na ktorom je latinský text, ktorý hovorí, že Palatín, no a taktiež hlavný sudca v prípade Alžbety Bátriovej, Juraj Turzov. Na tejto stene si môžete šnúť kópiu benátskeho zrkadla, ku ktorému sa viaže taká legenda, že kto sa do neho pozrie, bude na veky krásny. Avšak má tu jeden háčik, nesmie sa už do konca života pozrieť do iného zrkadla. V tejto miestnosti sa taktiež nachádza zreštaurovaný neorokokový nábytok. Budeme sa ďalej teraz pomaličky presúvať cez salóniky. Pozerám na pôvodný drevený barokový kazetový strop zo 17. storočia. Táto miestnosť sa používala na výcvik vojenskej posádky, o čom svedčí tribúna pri okne, no a taktiež naše jedno aj oberučné meče, ktoré sú tu vystavené. Ty tu? Presúvať ďalej hore týmito schodami, tu tých vyšších poprosím pozor na hlavy.